Priatelia, kedy ste počuli o nejakej iniciatíve našej opozície, ktorá by smerovala k lepšiemu životu ľudí na Slovensku? Počuli ste snáď o nejakej inej, lepšej verzii konsolidácie verejných financií? Počuli ste nejaký konkrétny návrh, ako zlepšiť naše zdravotníctvo alebo školstvo? Počuli ste od opozície niečo iné ako hate? Nepočuli. Pretože okrem kritiky, neznášanlivosti a nenávisti, nič iné táto partička nemá. Ešte aj ich meeting k 17. novembru na námestí SNP v Bratislave nemal s myšlienkami a najmä emóciami novembra 89 nič spoločné. Bolo to obyčajné, stokrát videné a stokrát počuté vykrikovanie opozície proti vláde. A keďže nič iné robiť nevedia, ani nikdy nevedeli, ani robiť nebudú, podávajú opäť návrh na moje odvolanie z postu ministra vnútra. Vraj kvôli tragédii v Košiciach po policajnom zásahu, kvôli ďalším problémom v policajnom zbore a samozrejme kvôli tomu, že som si dovolil vo videu zastať sa slovenských dôchodcov, keď boli úplne zbytočne dehonestovaní a ponižovaní. V skutočnosti však opozícii prekáža niečo úplne iné. A to je skutočné výsledky na ministerstve vnútra. Nevedia mi totiž odpustiť, že som zastavil vojnu v polícii, a vysporiadal sa s vyšetrovateľmi Čurilovcami, ktorí si pomýlili policajnú prácu s inkvizičným procesom. Aj Progresívne Slovensko, aj aj zo všetkých síl podporovali bývalého policajného prezidenta Hamrana a nadšene tlieskali, keď policajná partička v bielých košeliach odpálila z odorovej vlády svojho vlastného nadriadeného vtedajšieho ministra vnútra Šimka. A rovnako mi nevedia odpustiť ani to, že som rázne zastavil korzovanie nelegálnych migrantov po Slovensku. Len si spomente na výroky dnešnej hviezdy progresívcov a niekdajšieho premiéra i ministra vnútra Odora. Ten na všetkých presvedčal, že s nelegálnymi migrantami sa musíme zmieriť. Veď oni sa Slovensko len prejdú, pôjdu ďalej, tak čo by sme ich kde na nejakých hraniciach mali zastavovať? a stačil rázny zásah, a najmä rázny postoj k tejto problematike, ktorý sme urobili pred rokom a o migrantoch viac počuť nie je. Opozícia veľmi rada vykrikuje o záchrane demokracie, ale keďže Slovensko je a bude demokratickým štátom, majú progresívci a liberáli na svoje cestné politické názory plné právo a majú aj právo požiadať o moje odvolanie. A ja sa rád využujem svoje právo povedať v parlamente môj vlastný postoj k týmto smiešným obvineniam. A vy máte rovnako právo urobiť si svoj vlastný názor. Tak prosím, smerlo do toho.